dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže teda pomeru na to a užite si video. Niektorí vlastne mi už písali, nech urobím takýto tutoriál, tak som sa rozhodol, že ho urobím. No, tak môžeme sa na to. No a vlastne keď už takto CapCute, tak tu môžete vidieť, že máte tie media proste. No a tu kliknete na import, ja už som sa aj takto pripravil, vlastne vy kliknete iba na import a vyberete váš súbor, môžem to ešte ukázať. Vlastne to takto a čeknete si na váš súbor a vy vždycky akože keď niečo nahrávate, napríklad ako ja cez OBS-ko, tak to máte akože vo videách a ja si to najprv musím nájsť. Bude to niekde úplne dole, hej, tam poradím a to je asi aj úplne logické. No, takže je to niekde tuto. Máte toto otvoriť, no ja už tu mám, vidíte, proste mi už to nič nejakú inú zmenu neurobilo. Tak to potiahnete. A keď už to máte tu, tak potom túto plusko, čo máte, tak týmto viete to video zväčšovať a týmto minuskom sa takto približovať, teda oddelovať, akože aby to bolo kratšie, chápeme sa. No tak ja to vždycky takto približím, väčšinou tak, aby bol rozdiel medzi týmito tak 2-3 sekundy. No a potom, keď takto chcete ostrnúť, túto časť, kde som nerozprával napríklad, tak kliknete Ctrl plus B. No a vlastne to akože vymažete tým backspaceom, čo ako to hovorí, no proste chápete hento. A dáte takto delete. No a keď už takto máte, tak aby vás bolo lepšie počuť, tak kliknete tuto a to video, dáte audio a tu hore dáte, že akože zvýšiť decibely. Ja to dám takto na maximum proste. No. A zatiaľ to vyzerá nejako takto. V dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže teda pomeru na to a užite si video. No. Ale aby to akože vyzeralo lepšie, tak si ešte odstrihnem tuto. Dajme takto, že Ctrl B a odstrihnem si to. No. A akože, ja by som sa akože to dosť priblížiť. No, klikneme to video a tuto týmto tu na boku, to vieme proste takto priblížiť, alebo týmto tu hore, ale to je zbytočné podľa mňa, týmito šipkami je to podľa mňa ľahšie. Takže takto si to proste priblížite. Nejako takto, kámo. Ja si to približím asi nejako takto. Jo, ja si to približím takto. A teraz to vyzerá o dosť lepšie. V dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže teda pomeru na to a užite si video. No, a keď to už všetko teda máte, tak určite by sme si to akože mohli pridať nejaké tie titulky alebo niečo také. A to sa robí úplne jednoducho. Tuto hore dáte, že text a dáte tuto ten default text a jo, takto to máte. Hore si to takto potom vymážete backspaceom. No a napíšete tu tie slova, ktoré tam proste chcete povedať. Ja som to povedal, že v dnešnom videu, tak napíšem normálne, že proste dnešnom videu. No. Keď už to máte takto napísané, tak tu potom dáte toto. A jo, môžete tu dať nejaký štýl titulek, napríklad takéto. A tu si potom môžete voliť v systéme nejaké titulky, ale akože ja používam väčšinou normálne titulky. No. Potom si to takto môžete trošku zväčšiť a dať si to dole. Ja si to väčšinou dám takto buď na 20, alebo to radšej teraz znížim. Takto na 18 alebo 17, ale skôr na 18. Keď to máte takto, tak to potom iba odstrihnete, alebo ešte by ste tu mohli pridať na nejakú animáciu. Animácia je dobrá buď zoom in, alebo fade in, ale ja teraz neviem nájsť, takže keď niečo neviete nájsť, tak tu hore kliknite na toto, tak píšete fade in, no a keď už tak napíšete fade in, tak úplne jednoducho by vám to malo nájsť, len toto už bohužiaľ sa stalo akože platenou verziou, ale tuto máte ľavo, a ja si to akože by som si to radšej dal na 0,2. Neviem, prečo mi to zmenilo, keď sa nám to stane aj vám, tak proste jednoducho tu v fonte dáte na normál. To teraz musím nájsť, že? Dobre, normál. Tak to keď dáte normál, tak už to máte. No, a potom to akože ešte môžete kľudne približiť, aby sa nám to lepšie ostrihlo. No, ja som skončil niekde tu. Vám ukážem môj tutoriál. No, tu to napríklad strihnem. A ja dorobím titulky po celý zvyšok intra, takže vám to vystrihnem. Už som si urobil proste to intro a vyzerá to teraz nejako takto. V dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže teda pomeru na to a užite si video. No ale ešte by sa tu hodil pre nejaký obrazok toho CapCutu, ktorý si ja teraz proste idem do toho nájsť. No a takto ja vás teraz vystrihnem. No dobre, takže ja už som teda našiel, no a tak znova sa tu proste importujeme, dám si, že import, obrázky, no a ja som si ho pomenovala, že cap a potom si to proste otvoríme a máme tu, že CapCut a dáme to tuto, ako poviem, že v CapCutu. A do toho tiež môže byť nejakú animáciu, ja by som na toto použil konkrétne animáciu, že zoom in, ak to teda nájdem, to nejakú animáciu, že zoom proste. Čož teraz rovna asi nenájdem, ale akože ono to tu býva, ale teraz to proste nemám.
tak použijeme animáciu Fade In. No a to je už rovnako ako tuto. Dáme si na 0,2 sekundy a vyzerá to nejako takto. Ale akože ja to ešte takto odstrihnem. No a teraz vám to môžem pustiť, ako to vyzerá. V dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže teda pomeru na to a užite si video. No dobre, takže keď už takto mám, tak akože nice, no. A ešte by sa hodil nejaký sound effect. A to akože urobíte jednoducho, dáte si to, že audio. A tu si nájdete, že sound effect. A ja osobne vám doporučujem sound effect, ktorý sa volá sa, že click, camera, shooter, sound, single. Ja si takto dám. No, akého tu máte? Tak to vyzerá takto. V dnešnom videu vám ukážem môj tutoriál, ako editovať CapCutu. Takže celkom dobrý, ako môžeme ešte trošku stišiť zvuk. Napríklad takto, ako editovať CapCutu. Takže no a to jo, už mám intro. Ukázal som vám dneska, ako striať videa, pridať titulky, obrázky, nejaké sound efekty a s hudbou je to vlastne to isté. Dáte si jednoducho proste, že túto audio a dáte si tú vašu hudbu. A vlastne asi tak, no, neviem čo mám ešte k tomu povedať. Jo, a tak to je asi všetko, no. Tak teda, zatiaľ čus ľudia. A sa vám videjko páčilo. Čus. A ešte len, že tú hudbu nájdete tu, keď chcete music, jo? A tak, teda tak.